Ja som pozeral Kobru 11, aby došli na poďte sa baliť, a ja že čo? No však nepočúvate rádio, že nie. Takže dobre. Áno, áno. Ako ste prežívali väzbu? Dnes je to 175 dní, ktoré som strávil vo väzbe. Osobná skúsenosť je neprenosná, to znamená, že každý si to, kto chce vedieť, ako to je, tak nech si to skúsi. Tá samotná väzba sa dá prežiť, pokiaľ veríte, že spravodlivosť nakoniec zvíťazí. A čo hovoríte na obvinenia teda? No, na obvinenia hovorím to isté, čo hovorí námestník generálneho prokurátora, to znamená, že od počiatku boli nezákonné a neboli založené na pravdivých informáciách. Čím si vysvetľujete, že ešte minulý týždeň najvyšší súd videl dôvody na vašu väzbu? Pri rozhodovaní o väzbe sa súd na veci pozerá úplne inak ako pri rozhodovaní o vine a treste. To znamená, že nejde do hĺbky takýmto spôsobom. Kam teraz povedú vaše kroky? Čo budete robiť na slobode? Pôjdem asi teda domov teraz a čo budem robiť na slobode, uvidím, porozmýšľam. Ukazuje sa, že pol roka ste boli vo väzení ako keby bez dôvodu, tým, že obvinenie bolo zrušené. Budete požadovať nejakú kompenzáciu, náhradu škody? To budem riešiť právnou cestou, čiže to ešte budem konzultovať. A zvážite to teda? Istotne áno. Vaša matka sa mala vyjadriť, že vás chcú umlčať. Kto? A či je to pravda? No tak mlčal som pol roka, takže kto to, to si zatiaľ nechám pre seba. Aká má byť motivácia podľa vás? Tých motivačných línií ja tam vidím viacero, vzhľadom na informácie, ktoré som mal predtým, ako som bol zadržaný, ale zatiaľ o nich nebudem hovoriť. Časť z nich som zaslal v čase, keď som bol riaditeľom Slovenskej informačnej služby vybraným ústavným činiteľom. Čiastočne niektoré veci obsahovali trestné oznámenia, ktoré som podával z väzby, a ďalšie veci si nechám na ďalší vývoj. Ako si vysvetľujete, že ste sa dostali na slobodu od mimoriadnym opravným prostriedkom generálneho prokurátora? Nepočul som úvod. Že ako si to vysvetľujete, že ste sa dostali takto na slobodu mimoriadnym opravným prostriedkom? Prečo? Tak ako každý, kto sa dostane na slobodu mimoriadnym opravným prostriedkom, či už cez ústavný súd, alebo cez rozhodnutie generálnej prokuratúry. V tomto prípade bol generálny prokurátor vylúčený z konania, takže rozhodoval námestník generálneho prokurátora. Vás to prekvapilo, že vás takto mimoriadne pustili? No, vzhľadom na to, že ten podnet sme podávali 4. mája, tak za tú dobu, aj vzhľadom na to, že som videl, čo obsahuje vyšetrovací spis, som veril, že k takémuto rozhodnutiu by mohlo dôjsť. Automaticky sa otvárajú otázky, či tam nezauradovala sme rodina a napríklad Boris Kolár, ktorý chodil na generálnu prokuratúru, kvôli vášmu prípadu, viete to vylúčiť? Rozhodnutie, ktoré bolo urobené v zmysle paragrafu 363 trestného poriadku, je asi na 75 stranách odôvodňuje, prečo bolo stíhanie od počiatku nezákonné. Nikde sa tam nespomína Boris Kolár, ani generálny prokurátor, ani návštevy generálnej prokuratúry nejaké. Neviem vám k tomu nič viac povedať, pretože bol som v kolúznej väzbe 175 dní, takže informácie, ktoré som mohol čerpať od určitej doby, tak tie boli výlučne na základe toho, čo som sa dozvedel z médií. A vy to zdôvodenie generálnej prokuratúry teda už poznáte? Áno. A mohli by ste priblížiť tie dôvody? Tých dôvodov je tam veľa, je tam asi 10 porušení trestného zákona, trestného poriadku a ďalších právnych predpisov. Z hlavy to neviem povedať, hovorím, má to 75 strán. Teraz som to prvýkrát iba narýchlo listoval, ale som to nestihol celé dočítať. Vy sa poznáte s Marošom Žilinkom? Áno, poznám ho od roku 2010. A aký máte vzťah? Bol pracovný, potom sme dlhé roky neboli v kontakte a keď sa stal generálnym prokurátorom, zase sme boli chvíľu v kontakte, asi 2 alebo 3 mesiace z pracovných dôvodov. A to je tak všetko. Ešte bola pre vás náročná táto kolúzna väzba, lebo teda sa dlho teda spomínala? To závisí od človeka. Ja nemám problém vydržať sám so sebou, keďže som bol sám v cele. Takže v tomto zmysle tá kolúzna väzba sa prežiť dá.
Chcel by som poďakovať a oceniť prácu príslušníkov zboru väzenskej justičnej stráže, ktorí k svojim povinnostiam pristupujú veľmi profesionálne, zodpovedne, ale aj ľudský, a myslím si, že spoločnosť by mala viacej oceniť ich činnosť, ich prácu a vytvoriť im aj adekvátne materiálne a finančné podmienky. Ako si vysvetlíte, že prokurátor už písal obžalobu a vy zrazu ste na slobode? Ja neviem, či prokurátor Kysel písal obžalobu, pretože ešte nebolo ukončené procesne celé vyšetrovanie, vzhľadom na to, že my sme ešte podávali návrhy na dokazovanie a o nich ešte nebolo rozhodnuté, takisto sme podávali námietku zaujatosti prokurátora Kysela, o ktorej nebolo podľa nášho názoru s definitívnou platnosťou rozhodnuté. Ale prečo nepočkať na celý ten prirodzený proces? Skúste si to 175 dní a čakajte, koľko len budete chcieť, ďalší rok, dva. Skúste. Myslíte, že sa máme pripraviť na to, že špeciálna prokuratúra bude vyšetrovať a potom nakoniec generálna prokuratúra bude zastavovať? Ale takéto povinnosti má prokurátor aj v prípravnom konaní, akurát prokurátor Kysel na to pozabudol. Pretože v tom odôvodnení generálnej prokuratúry sa jasne poukazujú na jeho pochybenia a na pochybenia vyšetrovateľa. Procesné. Môžeme, my sme naozaj dneska dostali to uznesenie má príliš veľa strán, je veľmi detailné a treba to vnímať, takže my si ho detailne preštudujeme, potom sa k tomu budeme vyjadrovať. A treba len pre úplnosť veci povedať, že je rozdiel medzi, ako povedal klient, medzi konaním o väzbe, kde súd nikdy nehodnotí dôkazy a ich neskúma, ale medzi mimoriadnym oprávnym prostriedkom, kedy generálna prokuratúra preskúmava do hĺbky, a to sa aj stalo. A ako sa hovorí, rozhodnutia OČTK sa nekomentujú, klient ich prijal, aj keď ho zadržali, bol tu takmer 6 mesiacov a dneska ešte nemá celé ani preštudované ani my rozhodnutie generálnej prokuratúry. To rozhodnutie je konečné a čo môžem k nemu povedať, bolo zrušené uznesenie obvinenia pre skutok 1, to znamená, nazvite ho Zoroslav Kolár, pre skutok 2, to znamená pán Kučerka, a boli zrušené uznesenia o začatí trestného stíhania vo veci samej. Čiže tam boli hrubé, flagrantné procesné porušenia, pre ktoré to bolo zrušené. Bolo to zrušené mimoriadnym opravným prostriedkom v prípravnom konaní. To znamená, že to musíme rešpektovať. Podpísal to námestník generálnej prokuratúry a keď sa s ním detailne oboznámime, potom sa môžeme k nemu vyjadrovať. Dneska sme si prečítali jeho výrok. Jeho výrok spôsobil to, že klient nie je vnútri, ale je vonku. A de facto a de jure to znamená, že klient bol nezákonne 6 mesiacov obvinený a nezákonne väznený. Treba sa pýtať možno na úrade špeciálnej prokuratúry, prečo ignorovali niekoľko mesiacov naše podnety na procesné pochybenia, ktoré tam od začiatku vnímame a ktoré aj teraz sú potvrdené. A teda vy sa budete pýtať? No my sa nemáme čo pýtať, však to je uznesenie napísané, aké sú to procesné pochybenia a čo všetko sa tam udialo. Treba sa povedať, že vlastne toto uznesenie 363 de facto a de jure rehabilitovalo klienta. To znamená to, ako keby nebol začiatkom marca zadržaný. Tu sa na to treba pozrieť. To znamená, že 363 znamená hrubé procesné pochybenie jedného z elitných prokurátorov úradu špeciálnej prokuratúry a aj jedného vyšetrovateľa NAKY. Dvoch. Na začiatku bol jeden a teraz bol druhý. A ja ich nebudem konkrétne menovať. A nerozhodli sme o tom my. O tom rozhodovala generálna prokuratúra ako najvyšší orgán v prípravnom konaní, ktorý preskúmava zákonnosť. A výrok je, bol porušený zákon na aspoň, ako hovorí klient, 10 ustanovení. Thank you.